kde bolo tam bolo, so širokými moriami a rôznymi horami, bol ostrov Cheron. A tento ostrov jedného dňa priplával ľudský zaklínač a trpazličí kňaz. Na tomto ostrove mali misiu. Tá bola doručiť certifikát splnomocnenia miestnemu starostovi. Fazir bol veľmi vďačný a ako odmenu za ich prácu im dal prácu. A ich prvou prácou bol quest, na ktorom stretli takú príšeru s granátometom. Túto príšeru odohnali a potom našli zničené telo človeka Adosa, ktorého zaskočila práve táto príšera. Ados bol Fazirov blízky kamarát a z morálnych dôvodov sa rozhodli Holgok aj Rowan Adosovi odoprieť pohreb a jeho telo vložili do blízkeho jazierka. No keď ho tam jebli, v jazierku našli veľmi starý lampáš a v ňom našli orb svetla. Toto svetielko sa lampášu vyskočilo a nasačkovalo sa k Holgogovi. Niekoľko sešnov ho nosil v lampáši, z ktorého toto malé svetielko pozeralo na svet, v ktorom by naši hrdinovia našli ďalšie podivnosti. Napríklad zlatú tyč, z ktorej dostávali vidiny veľkej kostnatej ruky. Táto ruka bola vážne veľká a neľudská, no obaja vedeli, čo od nich chce. Naši hrdinovia preto podali tejto ruke zlatú tyč a potom sa zobudili na pláži s tyčou po ich boku. Po ďalších divokých prácach a dobrodružstvách sa k našim dvom hrdinom pripojil aj tretí člen. S jeho pomocou sa znova pustili do kapucnenej príšery, no bola príliš silná a Michael musel vypiť lekvár od Rowena, aby si zachránil život a bol následne prenesený do miechy veľkého Enta. Michaela duša bola testovaná s rôznymi otázkami, ako zbytok partie bojoval s príšerou. Pre zbytok hrdinov to bol pomerne priemerný boj, ale hráči nakoniec využili svoj plný potenciál a Fantóma sa podarilo skoliť. No potom prišla horšia príšera. Toto bude spravená misia vedená Gogobarovanom. Kolene za chvíľu začne. Chcem, aby si sa na ňom podujal. Najprv nejaké informácie predtým, ako začneme. Sile sú úradníkmi obyváno úrady, klientské centra a Nevada Prebuden. Že vám doveli štetom. Toto, že kompletná vožna proti Daniom na projekt Cheronom. A vy šteti, zi vás si vitali tu náč krasiu slamku. Ste tu, aby ste vrištlili tu naši bezdievdu praku zi našich. Olovilo toho vesmírneho serva. Samozrejme, ostanem pozerať a poviem vám, ako zle to dopadlo. Vibon 420 práve asi sám ponúkol na provincii prevní linii. Poďme ďalej. Budete útočiť proti bezstrannej bariére, vytvorenej zo primárnej a sekundárnej ochrany. Roman vám poskytne spôsob, ako zične túto prvú layer. U mene je nazývané obrovské skované kanóny 1.0. Ako? Tá druhá vraždova. Lego Factory udarila práve túto vec, ktorú potrebujeme. Meč od prasných Aztékov, ktoré odčepali poskolá z viacerých C4. To môžeš nechať na mne. Ja viem jednu alebo dve veci o tom, ako niekoho jedno z džungle. Promytujeme všetku zvyšnú silu, mali by sme udrieť dostatočne silno. Ak trafíme. Nie je to každý deň, čo vidíš nepriateľa bojovať bok po boku. Teraz alebo nikdy. 420. Červík vybuchol a spálil celý svet až na jeden malý región, ktorý zjednotil Fazir. Naši hrdinovia a polovica preživších sa vedeli dobiť podzemie a získať nové miesto pre ich život.
Vstup do podzemia bol zapečatený kúzlom, ktoré zrušili naši hrdinovia za pomoci tej kosnatej ruky, ktorá im ukázala ako na to robili breakdance a silno do toho mrdli. Následne vyrazili ďalej do podzemia, ktoré má 4 vrstvy. A na prvej vrstve ich privítala podzemná civilizácia, ktorá sa predstavila ako Folmery. Ich privítanie bol v skutočnosti ambush Fazirovej armády a našej partie, avšak Holgogov orb úplne všetkých vyplieskal a predstavil sa ako Tolui. To meno nikomu nič nehovorilo, ale ako by sme sa dozvedeli neskôr, Tolui je aniel smrti z folmerskej mytológie. Ďalej ich strašil veľký hmyz, ktorý mal sebe nalepené lebky a kosti rôznych zvierat a vecí, ktoré už dávno prestali žiť. Avšak všetko im bolo pochmúrne. Naši hrdinovia našli pyramídu, ktorú hľadala Fazirová armáda. Tá neskôr prišla a z diaľky sa všetci vrátane Pajka pozerali, ako Rowan a Holgok nalákali veľký hmyz na jedno miesto a potom ich vybombardovali katapulty. Naši dvaja truľovia prežili tým, že si vykopali dieru pri pyramíde, v ktorej hrali blackjack a fajčili malborky. Po bitke sa konal závod na vrchol pyramídy, ktorý vyhral Michael a ako odmenu dostal tú pyramídu. Po veľkom víťazstve a v radománkach sme sa opäť vrátili k tomu hroznému, keďže naši hrdinovia znova stretli Adosa. Jeho telo a duša boli spláchnuté do podzemia, kde ich našiel chrobák s voľným miestom na pancieri. Ados našim hrdinom vysvetlil, že sú jebnutí za to, čo spravili, ale it is what it is. A s jeho odpustením taktiež prišla aj vízia, ktorú dostal Holgok. A v nej videl, keďže nemali na výber, ale taktiež s malou nádejou súhlasili a začala sa spoločná snaha pre ukončenie veľkých červov. Na to však potrebovali odomknúť Rowanové spomienky, v ktorých sme zbadali niečo hrozné. Rowan svojím zbrklým konaním prebudil kostru, ktorá má nejakú spojitosť s veľkým červíkom, ale taktiež možno videl spôsob, ako ho ukončiť. No náš príbeh sa ešte neskončil. Rowan, Michael aj Holgok musia teraz stretnúť ich najmocnejšieho oponenta. Ako sa rozhodnú a ktorým osudom zastihnú ich svet, zistíme túto sobotu o 18:00. Budem vás čakať.